Na pracovnú návštevu východoslovenského kraja priletel súdruh Miloš Jakeš, generálny tajomník Ústredného výboru Komunistickej strany Československa. Na košickom letisku ho privítal vedúci tajomník Krajského výboru Komunistickej strany Slovenska Michal Špak, predseda Krajského národného výboru Rudolf Šuster a ďalší poprední predstavitelia východoslovenského kraja. Jeho metropolou sú Košice, mesto s bohatou históriou, ktorá sa natrvalo zapísala do dejín nášho národa. Mesto, ktoré dnes pulzuje životom mladých, ktoré je významným spoločenským a hospodárskym centrom východného Slovenska. Pri viacerých priemyselných odvetviach nachádzajúcich sa v Košiciach má dominantné postavenie hutnícky priemysel. Presne pred 30 rokmi na ploche 760 hektárov vyrástol najmodernejší hutnícky kombinát v Československu, Východoslovenské železiarne. Náročné úlohy spojené so zvyšovaním efektívnosti nášho národného hospodárstva neobyšli ani hutníkov. Čaká ich postupné znižovanie a racionalizácia výroby, pričom medzi hlavné podmienky patrí nižšia energetická a surovinová náročnosť. Výsledkom musí byť vysoká kvalita výrobkov, schopných obstáť na svetovom trhu. O tom, že sa im prvé kroky v prestavbe daria, svedčí aj to, že vo východoslovenských železiarniach v posledných rokoch plnia a vysoko prekračujú stanovený plán výroby. Nespornú zásluhu na to má poctivá, cieľavedomá práca hutníkov, ale aj ustavičná modernizácia výroby. Príkladom je aj nedávna rekonštrukcia vysokej pece číslo 1 a automatizácia jej riadiaceho systému. Počítačov, že by sme mohli pec naďalej prevádzkovať náročne. Tuto máme 350 odberových miest, kde si programátor môže vyťukať dáta, ktoré potrebuje. Pozrieme sa na tamten obrázok, ten nám ukazuje teplotu. Kto to vyráběl tohle počítač? Toto vyrobila Žilina. Žilina? Áno. Keď programy k tomu spracovali? Programy spracovali naši ľudia, máme tu skupinu, ktorí naši ľudia... V centre pozornosti však nebola len racionalizácia hutníckej výroby. Spokojnosť pracujúcich pri podľa možnosti najvyššej miere produktivity práce je rovnako dôležitou úlohou pre stavby. Prací spokojení a s výplatama. Plníme plán tak aj s výplatama. No takže vidět, že to záleží na vás. Ne? Když si to uvědomí člověk, že na něm, tak může proto něco udělat. Když to strká na někoho jiného, tak potom čeká, že to udělá někdo jiný. A to je právě ta přestavba. My každý začal u sebe a udělal všechno, co udělat může a nestrkal to druhýmu. Okres Prešov je známy najmä výrobou spotrebného tovaru. Na mnohých odeboch u nás, ale aj na zahraničných trhoch sa môžeme stretnúť so značkou Odevné závody kapitána Nálepku. Priznajme však, že by sme radi privítali, keby sa módne odevy prvotriednej kvality dostali na pulty našich obchodov vo veľa väčšom množstve. Aby sa zabezpečila kvalitná výroba, treba aj tu odstraňovať nedostatky, vyžadovať poctivú prácu, ale vytvárať aj potrebné pracovné podmienky. Ako vrchný majster, ja som na tom relatívne dobrý. Ja mám 3300 hrubého plus 18% premie, plus pohyblivá zložka osobného ohodnotenia. Kolik je to? Tých 300-400 korún teda záleží. Na osobní hodnotenie? Áno, osobné hodnotenie. No tak to je dobrý čas. Horšie sú na tom tí majstri na tom nižší stupni teda ešte. No tak je musíte líp zaplatiť. No. Když organizovať práci, sníži nákladovosť. Ja myslím, že teraz je na to práve aktuálny čas teda. A jedete na Kozrakčov tady? Konkrétne na tejto dielni nie teda ešte. A pripravujete, ne? Áno, práve sme... Pripravujeme takto, že máme brigádne formy uplatnené na niekoľkých dielňach. Pripravujeme od 1.7., aby sme všeobecne v štátnom chodníku. Každý hospodárom na svojom pracovisku. To je zásada, s ktorou je bezprostredne spojené aj ocenenie vykonanej práce každého jednotlivca. Prehlbuje sa tak osobná zainteresovanosť jednotlivých pracovníkov na hospodárskych výsledkoch celku.
premiovaný podle kvality samozřejmě. Podle kvality, jo? A jaký je asi význam té kvality v té mzdě? No, si myslím, že je velký význam, protože čím kvalitnější práce, tím máme aj my vyšší jako platy. A vy jste schopná mzdu si sama vypočítat? No, vieme svoje mzdy a vieme si vypočítať svoju prácu. No, tak to je dobře, no. Někde říkají, že neví, za co to má. Protože máme přesně evidované, koľko si vyrobíme, takže vieme si to zkontrolovať. Ano. A kolik vyděláte? Průměru? Tak těch 2500-2700 korun. Ano. Spokojní jsme tak plátom. Žijete tady? Ano, tak z Prešova som, ano. No, Prešova. Byt máte? No, dostala som práve byt teraz, takže spokojná. Generálny tajomník UVKSČ súdruh Miloš Jakeš a člen predsedníctva UVKSČ a prvý tajomník UVKSS súdruh Ignác Janák sa počas svojej návštevy vo východoslovenskom kraji stretli aj s tisíckami obyvateľov mesta Košíc pri prehliadke pešej zóny. K pomníku Klementa Gottwalda položil súdruh Jakeš kyticu kvetov. Pamiatku na toto stretnutie si chceli odniesť nielen dospelí, ale aj pionieri. Posledný deň svojho pobytu sa súdruh Jakeš zúčastnil na celokrajskom seminári vybraného straníckeho aktívu v Košiciach, ktorý otvoril vedúci tajomník východoslovenského krajského výboru komunistickej strany Slovenska, súdruh Michal Švak. V diskusii odzneli kritické a v mnohom podnetné slová. Generálny tajomník UVKSČ súdruh Miloš Jakeš v nej okrem iného povedal: Pokud jde o tu ekonomiku, jeden ze základních problémů je snižování nákladů a zvyšování hospodárnosti jako základu efektivního rozvoje i docilování zisků. To jak ve výrobě, tak v investiční výstavbě i ve společenské spotřebě. Směleji je třeba rozvíjet tu socialistickou podnikavost, pěstovat všude opravdový kult poctivé kvalitní práce, hrdost na tradice a čest tovární značky. To je její základ stabilizace pracovních kolektivů. Bude důležité obnovit v naší společnosti ekonomické myšlení. To je narušeno, to ekonomické myšlení. Plno věcí je zadarmo a lidé uvažují asi tak, že zadarmo nemá žádnou cenu. Ale všechno má svou cenu. Tedy aby ty hodnoty skutečně, aby si jich lidé vážili. Aby dovedli počítat s každou korunou ve výrobě i ve spotřebě, jak ji vynakládají. Aby se tedy chovali a zacházeli jako skuteční vlastníci a hospodáři. Ukazuje se, a to jsou ty ohlasy na to provolání, že většina občanů našich stojí na pozicích socialismu, podporuje vnitřní a zahraniční politiku strany, Národní fronty a státu, vítá nastoupený kurz přestavby a demokratizace a spatřuje v něm východisko k řešení problémů v jednotlivých oblastech života společnosti i dalšího vývoje. Pred celou našou spoločnosťou stoja dôležité úlohy, ktoré je potrebné neodkladne riešiť v podmienkach sociálnej a ekonomickej prestavby. Pracovná návšteva súdruha Jakeša bola jedným z krokov, ktoré pomáhajú urýchliť presadenie celospoločenských záujmov do praxe.